Tak, 24. jún 2016, plavba po mori, prieplavom Bibinie, Zadar. Pred nami stojí velikánska loď Ajda, tuším Ajda Bela, Okatá. A motor číslo 1 ide na plné pecky, motor číslo 2 má teraz prácu. Je to predposledný deň našej prvej tohtoročnej dovolenky v Chorvátsku. Veľa šťastia prajeme motoru číslo 1. Všetkých pozdravujeme na druhú stranu, lebo tam máš hlavu tieni. Tak to je lepšie, vynikajúco a môžeme pražiť ďalej. Máme tu ešte riadny kus. Prihovára sa k vám kapitán lode RTM Ocean 4, Ocean 4 po anglicky a ideme ďalej. Hello!